Už ste mali snahu robiť niečo pravidelne, ale nešlo vám to? Disciplína. Je to jedno? U mňa je disciplína na bode mrazu. Proste mám skôr motiváciu. Motivuje ma môj syn, moja priateľka a celý taký život. Hovorí sa, že motivácia pominie po nejakom čase, ale disciplína zostane. Preto som si povedal, že si musím niečo spraviť. Niečo, čo mi dokáže dodržiať tú disciplínu. Ale čo by to také bolo? Disciplína, ako som už ukázal, je fakt vec, ktorá sa musí dodržiavať a ktorá vás posúva na vyšší level. Takže ja som tak rozmýšľal. Rozmýšľal som a niečo ma napadlo. Niečo, čo bude super. Tak preto potrebujem papier, fixku, pero a pravítko. Prosím vás, máte dlhšie pravítko? Pre mňa je lepšie si takýmto spôsobom sledovať progres. Teraz bolo obdobie, kedy som troška z fitka opustil a chcel by som sa do toho vrátiť. A takáto tabuľka, ktorú si zavesím na stenu, mi pomôže mať lepší progres. Lebo budem stále vidieť tie krížiky, že ten deň som bol, ten deň som nebol, ten deň som regeneroval. Tam si chcem zapisovať ešte. Teraz som mal florbal, teraz bola regenerácia, teraz som bol cvičiť. Všetko si chcem zapisovať do tej tabulky a chcem to začať od 1.7. Tento vlog pozeráte nedeľa 28.6.2026. Takže od 1.7. začíname dodržiavať túto tabulku. Keď sa aj vy chcete posúvať, tak skúste tento škrta list. Budem to volať škrtajúci list, ktorý si nalepíte niekde, kde ho budete vidieť a budete si zaškrtávať. Ja som si ho nalepil na stenu. Videli ste, že je viditeľný na mieste, kde sedávam za počítačom v mojom office a vždy, keď zdvihnem hlavu, tak sa na neho pozriem a vidím ho. Takže ak sa ti toto video páčilo, daj like, daj odber a komentuj, ako ty tvoju disciplínu dodržiavaš. Čo ti pomáha k tomu dodržiavať disciplínu. Pekný deň prajem a majte sa radi. Peace.